Inda, prosím ťa, povedz niečo. Hoci čo, len niečo povedz. Ja viem, že som sa správal ako totálny sebec. Ale už som si uvedomil, aké je to dieťatko pre teba dôležité. A hlavne som pochopil, že bez teba nedokážem žiť. Už ten jeden večer, keď si nebola doma, bol pre mňa strašný. Tak ťa prosím, vráť sa domov a odpusti mi. Ja ti nemám čo odpúšťať. Poďme domov. Zase ty, doktorko, že ja sa ťa nezbavím v živote. Daj si pohov, jasné? My už ideme. Nedám si pohov. Ty si myslíš, že akože teraz sa Linda k tebe vráti po tom všetkom, čo si jej urobil? Myslíš, že tu zas Linda až prepáče a že už je akože všetko zabudnuté? Ty čo tu robíš? Prečo nám už konečne nedáš pokoj? Ja tu na rozdiel od teba bývam. Tak sa spamätaj a ja uvažuj, prečo ti uteká frajerka, ty chudák. Mňa aspoň neutekla od oltára. Hm? Tebe nestačilo? Chceš ďalšiu nakladačku? Prosím vás, ak sa tu pobijete, tak nechcem vidieť ani jedného z vás. Dobre, Linda, ale po... Ale Jaro! Poďme domov. Nestojí to za to. Máš pravdu. Nebudeme si týmto tu kaziť náladu. Linda, jak by si si to rozmyslela? Vieš, kde sa môžeš vrátiť? Ahojte. Hurá, Linda sa vrátila! Ahoj. Ahoj. A táto šopusu nedostane? A kde si bola? V škole. Niečo som si tam zabudla. Ale ja sa pýtam, kde si spala? Lebo my s tátušom sme tu boli v noci úplne sami. U rodičov. Teda u mojej mami a u ocka. Ty si spala medzi nimi, ako keď ja som bola takáto malička? Nie, ja som si ustlala v hosťovskej izbe. Ty si bola host? Ale Julka, čo ťa to toľko zaujíma? Veď Linda môže k svojim rodičom chodiť, kedy sa jej zachce. Bála som sa o ňu. Aj ty si sa o ňu bál. Videla som, že si nespal. Dobre, to by už stačilo, hej? Nechaj si aj zo pár zvedavých otázok na nejaké iné dni. Teraz ideme večerať. Pomôžem ti aspoň prestrieť. Nie, nechaj tak. Ja chcem dnes všetko urobiť sám. Teda túto s mojou pomocničkou. Hej, ale... Nie, žiadne ale, Linda. Ja som urobil chybu, tak by som to chcel aspoň trošku vyžehliť. Linda, ak by to pomohlo, tak by som použil všetky slova na svete, aby som ti vyjadril, ako veľmi ma to mrzí. Už sa mi toľko neospravedlňuj. Tak ako ti mám zlepšiť náladu? Prosím ťa, nechaj to už tak. Už sme si predsa všetko vysvetlili, tak sa k tomu nevracajme. Takže to je všetko? Hádžeme to za hlavu? Mhm. A dnes nejdeš do pizzerky? Po tom, čo som ti urobil? Veď tam chodíš každý deň. No počkaj, každý zase nie. Tak takmer každý. No tak myslím si, že chlapci to z času na čas prežijú aj bezo mňa. Ja chcem byť dnes s tebou. Veľmi si mi chýbala. Čo keby sme popracovali na tom bábätku? Tomáš, mal si pravdu. Nemali by sme na to tak tlačiť. Je pravda, že ak sa človek príliš o niečo snaží, tak sa mu to nedarí. A ja nechcem, aby to takto dopadlo. Naše dieťatko je pre mňa až príliš dôležité. No aj pre mňa. No tak to nechajme teraz na chvíľu tak a uvidíme, ako sa to všetko vyvinie. Si tým istá? Mhm. Tak som rád, že si pochopila, ako som to vlastne myslel. A som naozaj rád, že rešpektuješ môj názor. Ty si jednoducho dokonala, ako som si ťa ja zaslúžil.